Olympiáde úžasne potiahol celý tím ako kapitán. To si pamätám, že tí chlapci boli z neho taký dosť vygúlený v kabíne a mladý šatan naberal skúsenosti aj od neho, keď videl, ako sa správa kapitán. Peter bol veľká charizma, ako vo vnútri. On už len keď prišiel do kabíny, tak v podstate všetci vedeli, že tam Peter je. A nie, že by to bolo stíchlo, ale v podstate mal obrovskú úctu od všetkých hráčov a všetci si ho veľmi vážili a to, čo povedal, tak sa všetci snažili robiť. V Sheffielde prvýkrát zarožil tú tradíciu, že otvárali sa cigary, to na Slovensku sa nikdy nepoznalo. Pamätám, tu bolo v hoteli Forte Crest, zrazu otvoril Peter krabičku a všetci sme tam dymili, nikto nevedel fajčiť poriadne, ale tam to bolo prvýkrát, teraz je to bežne v každej kabíne na Slovensku. Šťastný ukončil svoju kariéru v NHL v roku 1995. O 3 roky neskôr ho uviedli do hokejovej siene slávy v Toronte. Slovenskú reprezentáciu priviedol ako hráč do A kategórie a na olympiáde v Lillehammeri ju definitívne zaradil medzi elitné svetové tímy. Hokejový svet ho považuje po Wayneovi Gretzkom za najlepšieho hráča NHL v 80. rokoch. Lichotí mi to, keď mi niekto povie, že, alebo keď vyšli tie čísla, sa veľa o tom písalo, to je taká triviálna otázka, že kto bol druhý najproduktívnejší hráč v NHL v 80. rokoch. To je dekáda, 10 rokov. A ja som vždy bol človek, ktorý neveril v krátkodobé veci. Proste krátkodobé môže mať dokoľvek šťastie. Strednodobou niekto a dlhodobo už to už nie je o šťastí, to je proste o schopnostiach. A byť druhým v tej dekáde za človekom, ktorý je proste bez akýchkoľvek pochybností považovaný za najlepšieho hokejistu v histórii a už nehovoriac o ofenzívnom hokejistovi, tak je určite niečím takým, čo ma dosť naplňa takú spokojnosťou a hovorím, za ním byť druhý, naozaj to je úspech.